Ahoj. Dnes by som ti rád predstavil zjazd z Masarykovej chaty na Beskydách. Chata sa nachádza na slovensko-českom pohraničí vo výške 893 metrov nad morom priamo v pohorí Beskyd. Vedie k nej aj z nej viacero značených cyklotrás, no ja ti dnes ukážem tú, ktorá smeruje do obce Makov. Na začiatku trasy z chaty nás čaká ešte mierne stúpanie na vrchol. Z tohto miesta sú celoročne nádherné výhľady napríklad aj na vrchol Lysá hora. Začiatok zjazdu nie je úplne jednoduchý, ako môžeš vidieť aj na videu. Na tejto ceste často stretneš podobných zarytých cyklobikerov ako som ja, ktorí nevedia čo so sebou a musia si to vyšliapať. Pozdravujem vás. Po ostrejšom zjazde nasleduje miernejšia pasáž s krásnymi scenériami. Mnohé úseky lemujú typické dreveničky na samote, jedna z charakteristických črt Kisúc a ich okolia. No nie je to nádhera. Teraz si len užívaj jazdu lesnými cestičkami. Trasa je pomerne dobre značená, čo ti nedovolí zablúdiť. Teda nemalo by. Po prejazde lesom prichádzame do oblasti, kde často stretneš miestnych chatárov alebo zberačov lesných plodín. Z tohto miesta nás čaká posledné mierne stúpanie. A potom už len zjazd do srdca obce Makov. Tak poďme na to. V tejto časti už trasa vedie len nadol. Ako vidíš, na týchto úsekoch sa dá pustiť to aj rýchlejšie, užiť si jazdu, chládok lesa a ten príjemný pocit slobody.
Naša cesta stále klesá, no pozor, treba sa sústrediť na jazdu. Nie ako ja, čo som skončil mimo cesty. Zatiaľ bez pádu, ale buď šikovnejší než ja. Trasa naďalej klesá, aj keď prevýšenie je len okolo 330 metrov. Zaručujem ti, že si to užiješ naplno, neodpustil som si to púšťať dole čoraz rýchlejšie. Pomaly sa blížime ku koncu, ale stále klesáme. Cesta je asfaltová, takže sa do toho dá poriadne šliapnúť. Na záver prechádzame časťou Potok, kde prírodné scenérie strieda rodinná výstavba. A pozor, hoci aut tu nie je veľa, môže sa stať, že budeš musieť vyskúšať brzdy. Ako ja. Dúfam, že si túto jazdu užil. A že raz navštíviš aj ty toto čarovné miesto. Ak sa ti video páčilo, nezabudni zanechať like alebo komentár. Vidíme sa a počujeme čoskoro z ďalšieho miesta, ktoré rozhodne stojí za to. Bikery zdar!